Pozdravujem z Ružového príbehu. Dnešný príbeh má názov Jaltský suvenír. Vyšľachtila ju v roku 1956 ukrajinská šľachtiteľka Viera Klimenková. Ak si všimnete, má nádherné stonky, také až bordové. Ten kvet volám osobne kikirikatý, ale vzala som ho na milosť, pretože vyzerá spektakulárne. Viera Klimenková pracovala na Kryme v rokoch 49 a v 50. rokoch v jednej z najstarších botanických záhrad v Európe, v Nikickej botanickej záhrade, kde šľachtila svoje známe odrody, ako napríklad ešte známa je čajka a niekoľko ďalších. Tento jaltský suvenír má aj slovenskú stopu. Ak si spomínate, boli sme v Olomouci a pozerali sme na rúžu miniatúrnu Ralph S. Moore, slovenského šľachtiteľa Silvestra Deryho. Práve ona má jedného z rodičov tento jaltský suvenír. My ju máme od Miloslava Šípa z rúže Skaličany, ktorý ju považuje za jednu z najkrajších odrôd ukrajinských šľachtiteľov. Keďže je z Ukrajiny, tak je výrazne mrazovzdorná, celkom zdravá, odolná voči dažďom, pre našu klímu celkom vhodná. Jaltský suvenír viete vidieť aj v arborete Borová hora pri Zvolene napríklad, kde je súčasťou zbierky šľachtiteľov z bývalého sovietskeho zväzu. Rúže sú apolitické a treba sa na nich pozerať ako na výsledok tvorivej práce botanikov, šľachtiteľov a možno aj umelcov. Opäť na budúce pri ďalšom rúžovom príbehu, možno aj s našim Matejom. Čaute.